dnešnom evanjeliu Ježiš nevolá k sebe ľudí na základe toho, či sú dobrí alebo či sú zlí, ale na základe toho, či sú unavení. Dnes nám dáva výzvu, poďte ku mne všetci, ktorí ste preťažení a namáhate sa a ja vás posilním. Ak kde si prežíváš potrebu oddychu a kde si prežíváš potrebu nových síl, je čas, aby si dnes strávil s Ježišom čas. Je to pozvanie pre teba, aby si mohol byť ním posilnený. Avšak Ježiš nechce dať len odpočinok, ktorý je kde si povrchný, ale on lieči aj koreň našej únavy. Pozýva nás, aby sme prišli a vzali na seba jeho jarmo. Benedikt 16. pápež, keď hovoril o Ježišovom jarme, povedal, že práve jeho jarmom, Ježišovým jarmom, je príkaz lásky. Príkaz lásky, ktorý zanechal učeníkom. A svätá Terézia z Lízie, učiteľka cirkvi, povedala, že dokonalá láska spočíva v tom, že prehľadáme chyby a nedostatky druhých, že ich nekomentujeme, že ich neohovárame, že ich neposudzujeme. A pápež František vo svojej exhortácii Gaudete et Exultate, pozvanie ku svetosti, hovorí, že práve príčina množstva našich únav, preťaženia a potreby odpočinku vychádza z toho, že prežívame nepokoj, nelásku, aroganciu v našich vzťahoch. Ježiš dnes je ten, ktorý ti chce dať odpočinok. Ale nielen to. On chce aj zmeniť tvoje srdce. On je ten, ktorý je schopný spraviť, že tvoje srdce bude milovať práve tam, kde je nedostatok lásky. A táto jeho láska nám dáva novú silu. Jeho láska je odpočinkom pre nás a zároveň chráni naše srdce pred tým, čo častokrát spôsobuje našu unavu, ohováranie, posudzovanie, kritizovanie. Ale môžete mi povedať, ale viete, je to také ťažké, veď častokrát nám ide jazyk rýchlejší ako rozum. Ale či ten, ktorý utišil burku na mori, nemôže utišiť aj tvoje srdce? Či ten, ktorý utišil burku na mori, nemôže aj utišiť tvoj jazyk? Áno, častokrát pre nás ľudí je to náročné, ale pre Boha je to možné. Jeho moc a jeho sláva sa chce aj zjaviť v tom, že premení naše srdce, že nám dá tiché srdce, že nás uschopní milovať. Ak dnes potrebuješ tiché a pokojné srdce, ak dnes si potrebuješ odpočinúť pre Ježišom, príď k nemu, on ťa pozýva. Príjmeš jeho pozvanie.